ty bielý cúvnik. No už, počkaj, ešte kúsok, keby to tam vytočil, tak prejdem. Ty bielý, немножко туда, a on tam. Нет, еще там. Bielý, ty idí tуда, kurva. Už ti odtiaľ sa? Počkaj, sráča neprejde. Všetci takí šlapočka, jak ťapka. Na Švédsku mori. No dobre, tak toto sme. Ideme? No tutaj. No má. Vyzerá, že hej. Musíme zahnúť toho čierneho, aby sme tam nešli do toho, tam je to také... Zástuj! Potom Brašové musíš vrácať nám doľava, lebo tu... Len pozor, ja keď sa nakloním, tak ja chytím vieš, skriňu. Ne, nemyslím tuto, až potom tam ďalej za tým čiernym. Hej, to už môžem. Tam je to také nebezpečné. Dobre. Slušňáci ešte ako tak, dobre. Som nenarovali sa, ale bolo. No to Ideme sa rozumieť. My musíme preklznúť vedľa cisterny. Asi áno, tak oni nám stoja tu. Ale to musí všeobecný plavuje vyššie ako nejaké pravidlá rigidné. Víš čo, hej, to by sa ani tady do toho kola asi nedostali. Však mu zaďakujeme chlapcovi. Tak ale však nedá sa, však ja tam zacvakli. No. Ja viem, jasne, ale Ani moja chyba. že pomohol nám týmto. To Vidíš padol, asi, pozri. ale zase pozri nejaký Jako kúsa, si padol? Cisterna je jebnutá. Jakože? Ty vidíš pravo, aká je pohybená? No tak to už možno kedysi dávno a jazdí ďalej. Čiže jak by sa nejed. Ideme iba týmto skokom. Jasné. Skokom. Dobre, vpravo máš dosť miesta, tam není problém. Pozor, nemôžeš vlastnúť kabína, ale dobre. Asi to nehrozí. Dobre, sme na auto. dobre. Ten čo ide? Nie, ale nechcem mať ma náhodou šmyklo. Да. No, tam problémy je, конечно. No teraz počkaj, teraz idú do spodu. Áno? No, nejak Ale zákrutu musíme nejak vybrať. Pustí mi na... Tam. Ten uhýba. Takže to bude možno skočiť. Máme zase trasku. Toto keď zvládneme chlapi. Toto zvládneme, nebo? Najlepšieho vonku. Ja sa bojím čo najviac tých šmyklavých oných úsekov, čo sú šikmo. Ale toto je absolútne v pohode. Ja mám rezervu na podvoz. No pozrite, ja typu sa nám uvoľnil. To nevraj to. To je auto. Dobre. Čo je? Pravím. To je nejaké dvere? Alebo páda sa odtrhlo. Páda ti nevyčúnie? Neodfotíš túto bizarnosť? No ešte, však odfotím. Ja mám takú nekvalitnú proste. Zase o pár metrov ideme dole. Aká je výška na propov? 3225 pomaly to ide. No, Podľa mňa neopovedať, ale naberali ľudí, to je všetko. tak áno, lebo to je do začiatku išlo rýchlejšie. Teraz stojíme každú chvíľu. To bolo rýchlejšie peši. Krokom. Však Afganistán na to došiel.
hej, toto je nejak dlhšie. No neprešiel. Lebo toto je v doline, vrejme sa tu aj nejak celé držilo, že podačky je to aj sneh, všetko tam. Ale my už zase neklesneme na nulu, lebo to už budeme stále No sa nekles. pohybovať. Ty babatka, že to nekto. Voľné to pritom majú, no a teraz neviem, či tento tak nezablokoval. O jeho hlavy, ty by to asi Asi prešli. áno, tam už Ne, teraz... nejdem. Vôbec nejdeš, čakáš tu? Tam si tam píril normálny hrobček. No tak idem, no tak ja na to. Tam je možno tým bokom, ja si myslím, že sme tu mali prejsť. Nechcem ti to zle nahovárať, ale... Ešte ma budeš žiadať o navíjak. No, konečne si Ty si ho čiste hypoteticky bol schopný vytiahnuť, či to pustíš? Hej, aj lánom, no ale fakt No lánom, odtiaľ to, poď. Ne? Ty, hodný minimálne navijakom, no ale to sa mi fakt teda nechce, ja ho Cez nebudem aké ťahať. bláta dokazujem ti, ale tie dodávky tam išli. Podľa mňa sa tu prestrčím býva. Mhm. Každý musí zatiaľ si pomôcť rozumieť, keď už potom bude zle, tak určite nebude